Poď, rýchlo, musím to vyhrať. Do faka, mohol ma zabiť, kurník, šopa, ach. Ale ne, to bol reálny šíp. No dokiaľ som chcel robiť moju najnovšiu telku. No nič, počkaj, ho idem nejako opraviť. A tuto mám to. Dobre, už by mala byť trochu opravená, som iba vymenil sklo, hej. Toto som ja a ja som ja, takže tak. Toto je môj nový dom, ktorý som kúpil za 5 centov, toto klasické, máme baráčik, izbičky, obývka, toto je dole kuchynka a jedaleň, tu máme zadný vchod, predný vchod, dole je pivnica. A tak, moji rodičia práve odišli, no práve hej, keď som hral, tak odišli moji rodičia proste preč, že idú kúpiť ešte nejaké postele a tak, že keby nejaká navštevovala, tak ja som im povedal, že na gauči, lebo na gauči zatiaľ spávali oni, lebo oni ešte nemajú manželskú posteľ, to ja mám iba v izbe zatiaľ posteľ svoju. A čo tu robia tie ovce pre Boha v tej ohradke? Prečo? No dobre. A prečo? Počkaj, tu je niekto. Niekto tu je. Dobrý deň. Haló. Dobrý. No, čau. Čau. Nevieš, koho je ten dom, tam vzadu? No, to je môj dom. Môžeme sa tam ísť pozrieť? Dobre. OK. Tak neviem, či tam máš ty nejakú extra cestu, alebo proste tam chodíš klasicky, ale... Ja tam chodím hociako. Hociako? Ja preležíš hento celú bránu. Wow. Ja som nikdy nenašiel ešte naozajstnú jaskyňu. Tak tu máš jaskyňu, len dávaj si pozor, ťa to tam zasype. Nechcem tam ísť, ale ako som chcel minimálne vidieť v realite, ako vyzerá. Tak poďme, vylezeme tu hore. Tu je nejaký zajko. A tam je toto je môj dom. Neviem, asi si všimol, že už tam nebývajú tí starí. Tam boli takí dvaja starší ľudia. Tam bývali, ale oni sa odsťahovali. Oni sa mi zdá, že išli do New Yorku, nie? No, neviem, asi hej. Či ty si sa s nimi aj nejako extrémne bavil, že? Čo je toto? Počkaj, ja to idem otestovať s týmito. To je bomba! To je lavová pasta, že? Kde si? Otvoril by si tú bránu, lebo ja od toho nemám kľúč. A už to, ježiš, ten zvon už ako zvonil. Počkaj, dám to tichšie trochu. Toto je asi tvoj dom, že? Toto tu máš čo za šíp? Môžem si ho zobrať? Lebo aha, počkaj, ti mu ukázať, že ako ja viem dobre strieľať z luku. Poď sem hore. Aha, tam je ovca. Vidíš ho? Počkaj. Do keľu akurát zašla. Teraz ho nevidím. Nevidím ho. Možno? No i musím si nejaký iný cieľ, lebo tá ovca sa schovala. Tam nebudem. Tráp hentoho cigáňa v tej modrom plášti. Počkaj! To je ten, ktorý ma lákal do tej bielej dodávky. No? Zastrel ho. A strieľam po ňom. Uhol sa. Posledná strela. Akurát sa uhlí. No nič. Asi vedia, že po ňom strieľame. No hej, no však neviem, či by si ty úplne nevšimol, že by ti nad hlavou preletel šíp. Ideme sa prejsť? Hej, čo je toto? Čo? Zase tieto kvetiny sú tu. Jaké? Pozri. Hej, čo sú otravné, tie mám už špúre, ale... Ja som videl, že ty si tam pestoval takú modrú, to ti kto dal? No, ale starý kamarát. To, ale henta... Aha, pozri sa. Tu je tá ovca. Teraz ho odpalím. Dobre, viem strieľať, čo? No nič, ideme sa prejsť po tomto moste? No hej, môžeme. Joj. Nie, aby si hlavne nepadol. Oj. No nič, poďme, po tomto moste to rýchlo musíme preutekať, potom tam je ešte taký druhý most. Len aby sme sa ešte stihli vrátiť, lebo už za chvíľu bude zapadať slnko. Aha, počkaj, ešte tu odpalím toto prasa.
Piu! Dobre, aj po prasati. Máme teraz už nejakú toto. Nejaké papko už máme. OK. Poďme. Rýchlo. Áno, toto je ono. Tento most som ja myslel. Nie, že už zapadá to slnko. Ja som to ale privolal. Tak ale už ako dobrých 30 minút už ideme. No hej. Hej, nepočul si o takom medveďovi? Neviem. Čo myslíš, polárne medveďa? Nie, to bol taký hnedý medveď a on že vraj hento strašil ľudí. Pozri sa, truhla. Vyskúšaj ho otvoriť. Aha. Ukáž. Čo to je? To je nejaká soška, nie? Práve nejaká starodávna. Dobre, poď, pozrieme sa na to doma. Je to aj zapalovač. Zapalovač? No, to keby sme niekoho našli, nejakého zlého. Hej. A spíme u teba, či u mňa? No, však kde chceš spať? No, tak môžeme vyskúšať u teba spať, ale zase to ako ja... by sa povedať, že ja keď spím u niekoho, u koho ako, no, proste keď spím nie doma, tak sa mi zle spí. Bude veľká šanca, že nebudem toto. A že sa ešte možno budeme vrátiť. Pozri sa. Počkaj, napijem sa. Dal by si aj mne trochu vody. Tak ti dám za to, tu máš 4 keksiky. Hej, páči. Ďakujem. To je budiš, že? No. Ježiš, to je dobrá. To je tá minerálka, ježiši. No ešte tak poďme skoršie než toto. Skoršie než začne slnko vychádzať, aby sme sa trochu vyspali, lebo ja zase nerad spím aj keď toto. Keď je svetlo. Však to asi aj ty. No hej. Proste keď je svetlo, to už není ono ako keď je tma. Presne tak. Joj! Skáčem jak v zastarých časoch. Kde si? Na tebou. Tu som. Po tomto som skákal. A to keď si bol ešte ako mladý? Hej. Bú! Takto? Hej. No nič, poďme rýchlo ku tebe. Zajtra sa tam ešte môžeme pozrieť. Bodaj by si ma mohol trochu vyniesť. Ale však ty máš mladé kolena, ešte to vidíš. Pozor, tu je díra. No viem, všimol som si. A tieto schody sú tu vlastne pre koho? Ale to môj taký štrbavý kamarát sa tam uneskiepil. Trbavý? Hej. Tak mu povedem, mu odkazujem, že je sprostý. Okej. No dobre, tak máme rýchnať. Dobre, dobrú noc. No sa otočím tu do steny, tak lepšie spím. Si hore? Co deje? Toto, ja som ti vravil však, že nerad spávam. No dobre, a čo kam chceš ísť? Neviem, asi ku mne teda. Dobre. Kamo, ale počasie vyzerá tak, že za chvíľu bude pršať, no. Počkaj, myslíš si, že preskočím tú lavu? No, vyskúšaj. Juj! A ja to mám vyskúšať? No skúšaj. Ačka, ja som štrbavý. Čo ty? Bum! Dobre, presne. Ale som si trochu odrel koleno. Nevadí, to sa ti zahojí. OK. Keď vravíš? Joj, to kam som odletel. Vychytávka a odfúklo. No nič, poď. Toto je moja kuchyňa, ale asi mi teda sa vyspať, že? Dobre. Ja ináč tam mám potom pivnicu. Neviem, z nej idú väčšinou také divné zvuky. Ako tak trochu sa aj bojím. Potom si to tu však zhasne, tak okej? Pohode.
Čo, buď to ako doma. No aha, ja som vedel, že začne pršať. Otvári sa ma oknom. Dobre, tak dobrú noc. Uá. Ježiš. Čo to je za zvuk? Hej, si hore? Si hore? Čo je? Neviem, ja som počul tak, ako keby nám niekto buchal po dome. A tak. Neviem, ja som nič nepočul. Ja som bol v tvrdom spánku. Čo mám to ísť čeknúť? No, neviem. Kámo, ja som si není istý. Počkaj. Aha, to už bolo. To bolo. To ty si sem dal toto? Počkaj, to ty si sem dal toto? Toto skazené mäso? Nie. No dobre, tak tu už vieme, že kto tu asi je. To bude tu nejaký hento, ten medveď, alebo niečo také podobné tu bude. Chod sa pozrieť do pivnice a idem rýchlo hore sa pozrieť, lebo sa ho trochu bojím. OK. Čo sa deje? Hej, žiješ? Žiješ? Ale ne, čo to je za zvuky? Do faka. Ne. To bol ten medveď. Ja nechcem ísť úplne dole. A idem to pozrieť úplne dole. Dúfam, že tam nebude na mňa číhať ten medveď. Nie. Do keľu. Pomoc. On tam bol. Rýchlo zatvoriť všetky dvere. Rýchlo sa tu schovám. Ne. On tu je. Do keľu. Poď. To prežijem. Tak už išiel preč. Si hej. Do keľu. Ale on je tu. Rýchlo, ja sa musím nejako dostať do tej dediny. Sa pozerá pod posteľ, nie. Jo, podľa mňa na ďalšie ho napadne, že je toto. On sa na ďalšie... Pomoc! Pomoc. Ne. Dobre, zase sa tu schovám. Dobre. Nemám vedieť. Som si lahol na zem. Ticho. Do keľu. Tam bol. Kto sa mnou musí schovať? Rýchlo. Trochu to utichlo. Nemá nás tu ešte. Dobre, ja idem rýchlo dole idem. Dúfam, že tam nie je medveď v blízkosti. Pomoc. Takisto ako aj minule sa schovám. A už začína deň. Dobre. Aha, utekol. Dobre, kde je môj kamarát? Rýchlo. Nie, môj kamarát. No tak.
No tak, haló! Haló! Pán policajt, dobrý deň, všimol som si, že ste boli tu pozerať ako dole do skladu môjho, ale tu bol taký medveď, on mal také veľké zuby a bol celý ako od krvi a ja som, ako v noci bol môj kamarát to pozrieť dole a proste sa nevrátil. A potom, keď som videl... Že sa nevrátil, však tu nič není, tu je iba normálny sklad. No ale ja neviem, on to bol pozrieť, ja neviem, nezobral ho pod zem, alebo tak. No ja neviem, ja tu sa pozriem, no jediná hlina, nič tu není, tak ja neviem. Proste tu bol taký medveď, on sa mi zdá, že utekol na druhú stranu, hen tam, ako po tom moste. No, nevidím tu nikoho. Si istý, že sa ti to iba nezdalo? Nie, prisahám. Poďte sem, poďte hore. No. Poďte sem. Vidíte toto blato? No. No, tak tam proste to bol toho medveďa. On tu bol úplne hore. A pozrite, úplne hore, poďte. Áno. A tuto, ja som bol schovatý takto v tomto šatníku a on sa tu pozerá, pod postiel sa pozeral, všade. A potom, poďte za mnou, takto sa tu postavte. Takto ako tu ja teraz stojím. Tak ten medveď tu bol proste takto a potom zrazu takto odišiel. A potom už keď ako som si všimol, že začína deň, on sa takto rozbehol hneď dole, a normálne, ako keby si ma nevšimol, on takto iba bežal a von išiel. A potom zmizol. Ale potom, už keď som išiel von, tak ja som ho videl takto, že utekal a potom som ho iba tu videl, ako skočil na most. Aha, vidíte, aj tuto je to blato. Nestalo sa ti to iba napríklad, že nemal si nočnú moru, lebo však to blato tu môže byť normálne, že tu niekto išiel. Nie, ja som tu išiel s tým mojim kamarátom, my sme sa tu boli prejsť a nebolo to tu. Ja prísahám, že to tu nebolo. No tak, tak poďme asi na stanicu, idem to zapísať. A ešte hen tam býva a volá sa, že Foxy Washington, ten môj kamarát. Jaj, no však ten tu žije, hádam už aj rok a nič sa mu nestalo. No áno, nič sa mu nestalo, ale odkedy som ja prišiel, neviem, či sa to tu aj predtým diávalo, ale proste tu bol taký ten medveď a on tu chodil. Aha, pozrite sa, on si nechal u nás doma kľúče. Takto, my sme takto boli, a pozrite, poďte sem hore. Takto sme tu skočili, cez túto lavu. Môžete ísť dole po schodoch. No. Počkaj, že sa chlopem mu. Není tu, on spal u mňa. Máš kľúče od týchto dverí? Od týchto dverí, od týchto mi nedal on. Nevadí. A ešte toto. Není to tu. Není tu. Neviem, a ešte páči sa. A toto som našiel potom medveďovi. To vyzerá ako z nejakej mŕtvoly. No dobre, toto idem hneď zapísať na stanicu. Dobre, tak mám ísť s vami, či ako? No poď sa Alebo mám ísť domov. Pôjdeš na výsluh, poď s nami. Dobre, potom dobre, však idem za vami. Ale ja som zabudol asi zamknúť môj dom. To nevadí. A keď to vlastne ide o život môjho kamaráta, tak to nevadí. Máte pravdu. Poď sem dole. Toto je tá policajná stanica? No. No nič, také tu moc není. Tu je môj ten kolega. Prosím ťa, Eduard, choď zapísať, že je proste stratený. Že hľadá sa Foxy Washington. A ešte prosím ťa vyviesť cedulky, že sa hľadá, no však ten Washington a ešte, že ak niekto videl nejakého divného medveďa, že nech sa... A povedzte mu ešte, že Eduard, ten medveď má proste také krvavé zuby a všetko. Proste tak divne mu svietili oči. No hej. Prosím, Dobre, tak. choďte to zapísať. No
No hen už to zapisuje tam, neviem čo robí, ani... Ani... A dobre, teraz to zapisuje. Tam na ten výsluch. Hej, no dobre, Eduard, poď preč, utekaj. No, čau. No dobre, tak. No proste, my sme sa boli s kamarátom prejsť cez ten most. A my sme tam našli nejakú divnú sošku. A nevieme, tá soška vyzerala ako ten medveď trochu, ale on tú sošku si nehal u seba. Takže aj z toho... To máš v tej pivnici? Aha, áno, to je ona. Takto vyzerá ten medveď. Len není zlato-zelený, ale je hnedo-čierno-červený. Proste od krvi je tá červená. Dobre, a... A ešte, tuto máte moje zbrane, aby som náhodou. No dobre, idem... Keď to vyšetriť, či náhodou nie sú nejaké... Dobre, tak ja môžem ísť teda domov? Hej, Dobre, dovidenia. dobre. Dovidenia, čau. Okej, komu to bol nejaký divný pojice, prečo má iba jedno oko? Niečo mi tu nesedí. A nie, to som nehovoril na teba. Dobre, dobre. To som hovoril tuto, lebo ja mám takého iného kamaráta, on sa hrá na mimoňou. Prosím ťa, Eduard, zapíš to decko malé. No vyberá podozrivo. Ale proste, ako je to možné? Však reálne, tu bol ten medveď. On takto utekal, ten medveď. Tam utekal na ten most. Ja prísahám, že tam bude nejaký strašidelný dom a bude čo také. A tam bude ten medveď bývať. No i ďalej, to si necháme asi na ďalšiu časť. Tak zatiaľ, papa.